Michal Hudák tlieska. Dobrý večer. Marian Čekovský. Dobrý večer. Marianovi tlieskame Zuzke Kubovčíkovej Šebovej. Dobrý večer. A s nami je to aj Juraj Šepotavaček. Dobrý večer. Ahojte. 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 Musím hovoriť trošku o tej karanténe, pretože o tej karanténe hovoriť chcem jednak z toho titulu, že my inkognito vyrábame v značnom predstihu. To znamená, že ak sledujete toto inkognito a daj pán Bože, už sa nenosia rúška, tak je to dobrá správa a toto pre nás vlastne už to len je taká spomienka. Cestovanie v čase tak trošku teraz, hej? Že áno, sme v budúcnosti takže... a sme radi, že to tak dopadlo. A ak sa nosia rúška, tak všimte si, máme opäť veľmi pekné. Také, kde máme tie logo? Pod pravým okom tvoj. Máme také firemné. Veríme, že sa čoskoro toho zbavíme, ale celkom určite aj o týždeň my ešte toto mať budeme. Ale venujeme sa tomu dnešnému, ktoré je opäť v štúdiu pod prísnym hygienickým dohľadom. Takisto sme veľmi radi, že prišli naši hostia, ktorí sa hlásia do inkognita, že sa nebáli tej karantény a mali stále možnosť cestovať sem do Bratislavy, pretože opäť ste z celého Slovenska. Nebojte sa toho, prihláste sa, možno sa budeme vidieť takto, možno už bez toho, držme si palce.